Dnešní přednáška se jmenuje Cizí země s podtitulem Planetární perspektiva digitálních platform. O čo se budeme snažit v té přednášce je pokus o zodpovedanie jedné z klíčových myšlienok, které rozvíjeme v mojej dizertačnej práci, kterou nějak stále dopisujem. A to konkrétně, ako digitálne platformy dovršili nějaký dlhý proces abstrakcie našej planéty do podoby nějaké dokonale kvantifikovanej entity. Ta prednáška má tri časti. V tej prvej sa budem zaoberať tým, aké sú základy politickej ontológie a politickej epistemológie platformiem. Čo tým mám na mysli? Mám tým na mysli to, jednak čo z pohľadu platformiem je, to je ta ontologická časť, a jednak čo z pohľadu platformiem, ako tie veci z pohľadu platformiem existujú. To znamená, to je ta epistemologická časť. Čiže sa budem dívať na to, aké sú nejaké princípy mediácie sveta cez nejakú mimoľudskú kognitívnu sústavu. A v tej druhej časti sa budem venovať tomu nejakému nexu medzi energiou, hmotou a informáciou, medzi tým, ako sa tieto tri elementy nejakým spôsobom navzájom jeden do druhého vliebajú v rámci nejakých termodynamických sústav, povedzme. Čo ma bude viesť jednak k tomu, že sa budem venovať do spojmu technológií abstrakcie a hlavne technológií planetárnej abstrakcie a jednak pojmu, ktorý používam v nadväznosti na italského teoretika médií Mattea Pasquinelliho, a ktorý sa menuje uhlíkovo-silikónová mašinérie. Čiže budem hodne hovoriť tiež o istých súvislostiach medzi kalkuláciou, výpočtovými procesmi a fosilnými palivami, respektíve premenou energie na hmotu. A v tej tretej časti nakoniec sa budem zaoberať niečím, čo nazývam zase v nadväznosti na sci-fi teoretika, pardon, sci-fi autora Kima Stanleyho Robinsona a komparatívnou planetológiou. Je to tiež pojem, ktorý používa Benjamin Britten, čo je jeden z kľúčových teoretikov pre mňa, ku ktorému sa budem dnes veľmi vyjadrovať a jeho myšlienky budú vidieť v celej tej mojej prednáške. A taktiež tomu, akým spôsobom tá metóda komparatívnej planetológie, o ktorej budem v krátkosti hovoriť, vedie k nejaké predstave nejakého mimoľudského oslobodenia, nejaké mimoľudskej emancipácie. Čo je tiež pojem, ktorý ešte nejakým spôsobom budem ďalej vysvetľovať. A v tejto časti sa jednak dotknem problému, ktorý nazývam problém nejakej konceptuálnej plochosti nášho zobrazenia planéty alebo problém nejakého hladkého priestoru. A prinesiem do hry nejaké tri pojmy, ktoré sa budem snažiť v krátkosti porovnať, a to je pojem globusu alebo sféry, to je ten prvý, ten druhý je pojem zeme alebo v nejakej novšej variante, ako ju treba používať v súčasnosti Bruno Latour Gaia, a ten tretí pojem je pojem planéty. A tak tým nakoniec sa budem snažiť v závere zodpovedať na nejaký problém, ktorý považujem za nejaký politicko-ekologický problém, ktorý chcem tejto prednáške otvoriť a z časti vyriešiť. A to je otázka toho, ako zostaviť na novo nejakú sústavu planetárnej kalkulácie tak, aby zároveň sme sa vyhnuli nejakému ustanoveniu nového režimu planetárnej okupácie. A nejaké motto, s ktorým vstupujem do tejto prednášky, pochádza od Raya Brassiera. Ray Brassier je špekulatívny realista súčasný a vlastne toto je citát z prekladu, ktorý som robil pre zborník, ktorý teraz dokončujem, z jeho eseje Koncepty a objekty. A on hovorí, že emancipačná politika, ktorá nedbá epistemológie, velice rýchlo degeneruje v nejaké metafyzické fantazma. Čo z čoho vyplýva, a to je parafráza na 11. tezu o Feuerbachovi od Engelsa a Marxe, neschopnosť zmieniť svět môže mít co do činení z našej neschopnosti si ho správne vyložiť. Čo tým myslím, alebo prečo tomuto používam? Používam ho hlavne z toho dôvodu, že sa domnievam, že v dnešnej dobe, napriek všetkomu, čo sa hovorí, potrebujeme viac a nie menej abstrakcie. Potrebujeme viac a nie menej myslenia. Pretože to, akým spôsobom intervenujeme do materiálnych infraštruktúr, musí byť nejakým spôsobom cielené a poučené skrze prizma nejakej teórie, ktorá dodáva našim politickým intervenciám istý strategický rozmer. Tým sa vlastne dostávam k prvej časti, z tých troch častí mojej prednášky. V tejto časti sa budem venovať tomu, odkiaľ pochádzajú kinocefalovia. Kinocefalovia sú mýtické tvory, ktoré mali psiu hlavu a ľudské telo. A používali sa docela často, ako bolo to jedna z takých obľúbených mytologických zvierat, ľudských postav, napríklad stredovekých
stredovekých rôznych knihách Monštier a tak ďalej. Toto je napríklad Kinocephalus, docela súčasný, to je Kinocephalus, ktorého vytvoril Google Deep Dream. A toto je Kinocephalus z Norimberskej kroniky z roku 1493. Kedysi sa kinocefalovia údajne rodili v Afrike, čiže vidieť tam, tuto je taká maličká časť, myslím, že je to niečo, pravdepodobne niečo ako Somálsko, alebo niečo také, kde vtedajší kartografovia a kartografky predpokladali, že sa tieto mýtické tvary rodia. Ako ste mali tiež rôzne iné také pomenovania, ako že tu sa rodia levy, tu sa rodia draci a tak ďalej, tak tam sa rodili kinocefalovia. A dnes sa kinocefalovia podľa mňa rodia v zásobníku, čo je pojem, ktorý používa Benjamin Breton, anglický, ten originálny anglický pojem je the stack, a je to nejaký druh, povedzme, akcidentálnej megaštruktúry. Čo to znamená? Znamená to, že je to, niečo, je to nejaký druh štruktúry, ktorá je naozaj veľká, ale zároveň nevznikla tak úplne cieľene. Nevznikla nejakou cieľenou dizajnovou intervenciou. Je to skôr nejaký amalgám, nejaká zrazenina rôznych platforiem, rôznych infraštruktúr, rôznych štátnych a neštátnych telies. Ten pojem zásobníka, pokiaľ ho mám nejak bližšie priblížiť, Breton sa tým pojmom zaoberá v súvislosti s tým, ako vzostup planetárnych výpočetných procesov mení podobu súdobej geopolitiky, do ktorej intervenujú platformy, digitálne platformy, ktoré podkopávajú existujúce jurisdikcie. Príkladom môže byť napríklad spor, na ktorý referuje aj Breton, kedy v roku 2010 Google Maps zmenili na chvíľku hranice teritórie medzi Nikaraguou a Kostarikou. A výsledkom bolo to, že vznikol z toho obrovský diplomatický škandál, pomaly sa tam mobilizovali armády, nedošlo k tomu našťastie, ale každopádne ukazuje sa, že tie platformy dneska majú schopnosť byť nejakým autoritatívnym výkladom, nejakou autoritatívnou mapou území a stávajú sa relevantnými hráčmi na geopolitickom teréne. Iným príkladom je spor dlhodobá vojna medzi Googlom a Čínou, kedy sa Čína snaží nejakým spôsobom úplne uzavrieť svoj internet v rámci do nejakej akoby sústavy hodne dobré, do nejakej sústavy filtrov a firewallov, ktoré umožňujú práve to, aby sa vytvoril nejaký uzavretý ekosystém toho internetu v tej Číne. A Google na druhej strane, ktorý sa snaží o to nejakým spôsobom túto situáciu zvrátiť a nejakým spôsobom sa do tej uzavretej enklávy toho čínskeho internetu dostať. Čiže Breton používa pojem zásobníka v súvislosti s tým, čomu sa hovorí politická teológia. Pod politickou teológiou sa nemyslí nejaká teória Boha, ale teória suveréna, nejakého švédskeho vládcu. Je to štúdium toho, čo znamená suverenita, či už štátna suverenita, alebo ako Breton hovorí, svoj druh suverenity majú tiež platformy, svoj druh suverenity majú tiež trhy. A vlastne pre neho je zásobník istou koncepciou alebo modelom práve toho nového druhu suverenity platformiem. Zásobník pozostáva zo šiestich vrstiev. Zem, cloud, mesto, adresa, rozhranie a užívateľka. Tá prvá je, idem od dola nahor. Zem je nejakou minerálne energetickou bázou výpočtových procesov. Sú to všetky doly, lesy, sú to vodné zdroje, ekosystémové procesy. Sú to všetky tie extraktívne infraštruktúry, ktoré sú naskladané okolo týchto zásob hmoty a energie a slúžia k tomu, aby sa potom tieto zdroje nejakým spôsobom vypustili z tých podloží smerom nahoru přes cloud, kde sa stáva, čo je časť zásobníka, v ktorej sa práve odohrávajú tie výpočetné procesy. Je to práve tá digitálna infraštruktúra, dátové centra, optické siete, a všetky druhy krátko a dlhovlnných sietí. A cloud každopádne má nejaký druh svojej vnútornej organizácie, respektíve všetko v rámci tohto cloudového layeru je adresovateľné. A adresa je nejaký druh základnej práve tej ontológie toho zásobníka.
Adresa dohromady spája různé druhy rozhraní, skrze ty rozhrania, čiže hovoril jsem o adrese, teraz hovorím o rozhraniach. Adresa nějakým způsobem spája dohromady rozhrania, cez ktoré interagujú navzájom užívateľia a užívateľky, ktorí sa nachádzajú z veľkej časti vo svojom prirodzenom habitete, ktorým je nejaké globálne mesto. Keď hovorí Breton o meste, tak hovorí zámerne o niečom viac, než iba o meste v nejakom úzkom zmysle. Hovorí o nejakom kontinuálnom monumente, v ktorom sa prepietajú ľudské a mimoľudské entity na naozaj planetárnej úrovni. Je to nejaký disk, ktorý obopína tú planetu ako celok, keď sa to predstavíme nejakým spôsobom metaforicky. Je dôležité uvedomiť si, že zásobník je v prvom rade plný rôznych bizarných entít, ako som sa snažil naznačiť aj tým príkladom kinocefalov. Je prevažne obývaný dronmi, autonómnymi autami, modelmi globálnej klímy, webovými pavúkmi, četovacími botmi, Siri a Alexou či istou saudsko-arabskou občiankou menou Sofia. Akým spôsobom architektúra zásobníka umožňuje budenie týchto exotických populácií? A teraz toto je čas, ktorá bude troška nudná. Prejdem tri citáty, ktoré sú základné, zásadné citáty práve z tej knižky The Stack od Benjamina Bretona a pomaly vysvetlím, čo tie jednotlivé citáty znamenajú, na čo narážajú. V podstate prvá časť tohto citátu hovorí o tom, že platformy nejakým spôsobom sa podieľajú v nejakých, alebo dôležitou súčasťou dynamiky platform sú nejaká dialektika centralizácie a decentralizácie, čo súvisí s tým, ako Breton definuje vôbec platformy. Breton definuje platformy ako technicko-ekonomické systémy, ktoré simultánne distribujú po čase a priestore nejaké rozhrania, cez ktoré s nimi možno interagovať, s tými platformami. A zároveň dielkovo kontrolujú tieto platformy a centralizujú nejaké aktivity, ktoré užívateľia na ich rozhraniach môžu prevádzať. Tým pádom, podľa Bretona, sa jedná o tzv. Generatívne mechanizmy, čo znamená, že na základe svojho vnútorného protokolu alebo programu určujú podmienky, za ktorých ich užívateľia môžu používať a teda participovať v spoločnej komunite užívateľov v tzv. Cloudovej polis, ako o tom hovorí Breton. A keď sa posuniem o pár riadkov nižšie k tomu, tej druhej z tých štyroch častí toho citátu, tak Breton sa v tejto časti snaží zase naznačiť ideologickú povahu platformiem. To, že sú to v podstate infraštruktúry, ktoré sú zároveň ideológiami. Čím nadväzuje napríklad na myslenie Keller Easterling, teoretičky mesta, alebo teoretičky architektúry a dizajnu, alebo architekta Alejandra Zajara Polu. Keď to nejak bližšie vysvetlím, ide tam o to, že infraštruktúry nikdy nie sú neutrálnym terénom, na ktorom sa iba vedú nejaké politické zápasy. Pretože podoba toho samotného terénu predurčuje to, akým spôsobom sú rozhodené tie pozície, voľby a možnosti jednotlivých aktérov. A práve tie infraštruktúry sú prostriedkom, ktorým sa dá meniť ten samotný terén a tým určujete samotné tie pravidlá hry. Dopredu určujete, čo sa smie a čo sa nesmie. Vytýčujú sa nejaké mantinely, nejaké obmedzenia. A medze a možnosti nášho konania v danej situácii. A posledku tým pádom takéto druhy infraštruktúr tvarujú náš život a myšlenie. Tá tretia časť toho citátu potom odkazuje na nejaký nexus medzi estetikou a abstrakciou. Čím má na mysli to, že abstrakcia je vždy relatívna k médiu. Čo ďalej vysvetlím v nasledujúcom bode. Pretože platformy sú nástroje, ktorými môžeme kresliť, rámovať, vytyčovať a prekresľovať nejaké hranice. Čo je napríklad ukazuje aj ten príklad s Nikaraguou. Ontologické podložie zásobníka je teda modelované v adresnej vrstve, ktorá nie len, že prepája, ale vzhľadom na vyššie uvedený kreatívny aspekt zásobníka, čiž determinuje, čo v posledku existuje a čo nie. A tá abstrakcia, ktorá vzniká v tom médiu toho zásobníka, je práve potom tým autoritatívnym výkladom toho, čo existuje a čo nie. Keď sa presuniem k druhému z tých troch citátov, ktorých chcem ukázať, to, akým spôsobom a sa stáva práve tá adresa nejakým autoritatívnym výkladom, vysvetľuje bližšie tento citát. Pretože poprvé, adresný systém nedbá geografie, ale generuje nové vzťahy naprieč teritóriami a vytvára tak tlak na reorganizáciu geografií podľa novonarysovaných komunikačných aliancií.
Po druhé, adresní systém je jednotná, univerzální soustava indexů, v kterém registry jsou reorganizované vzťahy mezi jednotlivými entitami. Po třetí, granularitu adresného systému je možné upravovat a prehlbovat, pokiaľ nie ad infinitum, tak rozhodně ad nauseam. To znamená až do zbláznění. V podstatě se ukazuje, že ta granularita je něčeče v výsledku arbitrárné a dá se nějakým způsobem meniť. Po čtvrté, adresný systém nie je iba nástrojom zprostredkovania komunikačných služieb medzi entitami, je v skutočnosti ich riadiacím protokolom a kontrolným aparátom. A po piaté a naposledy, z predchádzajúceho vyplýva, že adresný systém je v konečnom dôsledku aparátom kontroly samotných adresátov. V momente, keď sa všetko na svete stáva pokiaľ nie aktuálnou, tak aspoň potenciálne spočítateľnou jednotkou nejakého univerzálneho ontologického grafu, a teda v momente, keď sa všetko stáva dátami, organizácia dát, čo je oficiálny výklad role adresného systému, sa mení v organizáciu sveta, čo je jeho neoficiálny cieľ. Nakoniec tento posledný citát z Bretonovho velediela odhaluje epistemologicko-ontologický nexus, ktorý zároveň vymedzuje priestor politických konfliktov vo vnútri zásobníka. To, čo platformy vidia, to je. A to, ako ich ako platformy vidia, tak dané veci sú. Tento vzťah je pravda, že o niečo zložitejší. Pohľad platformy sa stáva autoritatívnym pohľadom, na ktorý sa následne vždy updateujú. Updateuje nejak tá daná entita, ktorá mu podlieha, čo môže byť príklad. Príkladom môžu byť napríklad spätnovezebné smyčky medzi skriptami a algoritmy, ktoré slúžia k personalizácii a targetingu reklamy a ľudskými užívateľmi a užívateľkami. Asi tam je nejaký proces zájomného ladenia sa na seba, ladenia toho nejakého paradigmatického obrazu, toho klienta, konzumenta, užívateľa, ktorý sa nachádza práve v tom datasete, ktorý sa vytvára na základe tej aktivity toho užívateľa a tým užívateľom samotný, ktorý postupne, je tam taká akoby hra postupného no, updateovania sa na seba. To je asi najlepší pojem, ako preto dokážem asi nájsť momentálne. Každopádne, pohľadu platformy ešte jedna poznámka. Pretože epistemológia, teda otázka toho, ako poznávame, sa nachádza vždy v ideologickom alebo mocenskom kontexte. A tým pádom je to nejaký, tým pádom sa nachádza ve sfére politiky. A stáva sa otázka toho, ako nás, prípadne planetu ako celok, platformy vidia, otázkou výkonu a distribúcie moci. Preto sa pri ďalšej analýze nezaobídeme bez nejakého kritického pojmu kapitalizmu, ktorý nám pomáha postihnúť práve štruktúru a dynamiku politicko-ekonomickej moci v dnešnej spoločnosti a je nevyhnutným doplnkom v politickej teológii zásobníka Benjamina Bretona. Tým sa dostávam k tej druhej kapitole, k pojačiu planetárnej abstrakcie a k technológiám abstrakcie. Čo vlastne teraz budem robiť je to, že ten Bretonov model zásobníka doplním o nejakú kritickú marxistickú teóriu planetárnych výpočtových procesov, ktorá bude informovaná skúmaním politickej ekológie kapitalizmu. Teda toho, akým spôsobom kapitalizmus generuje priestor, generuje nejaké druhy prírod, poprípade ničí nejaké druhy prírod a zachováva nejaké druhy prírod. Alebo ekológii. Toto je abakus. Jedna z najstarších výpočtových pomôcok, ktorý sa používal napríklad japonskými bankármi až do 20. storočia, dokonca v niektorých súťažiach, ktoré sa konali ešte v prvej polovici 20. storočia, boli schopní azijskí bankári na abaku počítať rýchlejšie, než pomocou digitálnych kalkulačiek ranných. Abaku sa dlho používal ako dlho to bola jediná technológia pre počítanie, až do vynálezu logaritmov, do vynálezu Napierových kostí, kedy sa ukázalo, že je možné operácie súčinu a delenia redukovať na operácie sčítania a odčítania. Prečo to o tom hovorím? Pretože tým pádom môžete previesť všetky matematické operácie na operácie nejakého pridávania a oddávania alebo odoberania nejakých elementov. Čím vytvárate predpoklad preto, aby sa celá matematika stala nejakým spôsobom materiálne praktikovateľná?
v rámci nějakých reálných úkonů vo světě. Toto je Pascalová kalkulačka, čo je už trošku sofistikovanější stroj, který právě mechanizuje, automatizuje a mechanizuje právě tento druh kalkulácie, který umožnil právě vynález logaritmu. A toto je datacentrum. Proč to ukazujem? A protože výpočtové procesy nikdy nebyly nezávislé, podle mě, na médiu. Vždycky vlastně se vývoj naše schopnosti počítať věci a odohrával paralelně s vývojem našich metod kalkulace světa. A možnosti počítania jsou zo způsobní počítania, tím pádem vždycky historicky prepletené, čo ma vedie k istej filozofickejšej poznámke, na ktorej vlastne vysvetlím, čo technológie abstrakcie sú, alebo čo je ten základný motív, prečo hovorím o technológiách abstrakcie. Keď Kant v kritike čistého rozumu hovorí o tom, že nutnou podmienkou všetkých syntetických súdov a priori sú naše schopnosti znázornenia a imaginácie, odhaluje nám bytostnú závislosť rozumu na materiálnej povahe technológií abstrakcie. Riešiť matematický problém kedysi znamenalo vziať do ruky tušku a papier. Prípadne abakus, paskalovú kalkulačku či na pierové kosti. Dnes to miesto nás zvládne kremíkový čip. Preto by som chcel predložiť jednu hypotézu. Totiž tu, že naše racionálne abstrakcie sa rovnako ako naše sociálne predstavivosti, čiže tie ideologické rámce, v ktorých existujeme, nejaké mentálne predstavy o tom, ako svet ako celok má byť organizovaný. Konkrétne, keď hovorím o ideológii, tak hovorím oni naozaj v tom spôsobu, ako o ňom hovoria pôvodne aj Marx a Engels. Čiže ako nejakú sústavu spoločenských predstav, ktoré prezentujú ako historickú nutnosť niečo, čo je skutočnosti historickou nahodilosťou. Ktoré vám hovoria, že veci takto vždy boli a tak aj budú a tak musia byť, miesto toho, aby realisticky uznali fakt toho, že predstavy a spoločnosti sa historicky menia. No a teda, keď sa vrátim k tomu, o čo som hovoril, tak tie naše racionálne abstrakcie, rovnako ako tieto naše ideologické rámce, sa nachádzajú v nejakom dynamickom vzťahu. Dynamickom vzťahu s materiálnou realitou, politickou ekonómiou a technologickou inováciou danej doby. Čiže tým, čo Marx nazýval sociálnym bytím. Ako sa teraz pokúsim ukázať, modernou planetárnou verziou technológie abstrakcie je tiež zásobník, ako nejaká masívne distribuovaná platforma platforiem, na ktorú sa budem v tejto časti dívať skrze jej rozlahlé logistické siete, ktoré umožňujú nejaké premeny hmoty na energiu a energie na informáciu. A keď hovorím o energii, mám tým na mysli v prvom rade energiu z fosílnych palív, ktorým je dnes celá infraštruktúra zásobníka poháňaná. Jeden príklad. Breton v tej svojej knižke pre ilustráciu uvádza správu Greenpeace, podľa ktorej by sa v prípade, že by sme chápali celú cloudovú infraštruktúru ako nejaký veľký štát, hypoteticky, tak cloud by sa zaradil na piaté miesto v celkovej spotrebe elektrickej energie, čím by prečil štáty ako India, Nemecko, Francúzsko alebo Veľká Británia. V momente, keď si uvedomíme, že napríklad všetky väčšie datacentra v USA sú ešte dnes viac než 50% poháňané uhoľnými elektrárňami, zistíme, o aký ohromný klimatický problém sa v skutočnosti jedná. Pretože energetický apetít planetárnych výpočtových procesov navyše do roku 2020 pravdepodobne zrastie na vyše 2 teravaty z celkovej svetovej poptávky 15 teravatu. A teda vlastne tento obrovský stroj, ktorý prepočítava svet, ten svet zároveň konzumuje a požiera. Rozlahlosť výrobných a logistických sietí spojených s fosílnym priemyslom je často vytesňovaným aspektom politicko-ekonomickej analýzy kapitalizmu. Tým sa vraciam k už jedenkrát zmienenej myšlienke, totiž to, že skutočná spoločenská a ekonomická moc nesídli v budovách štátnych a medzinárodných inštitúcií napríklad, ale tá krv je to vlastne nejak, tá moc je nejaká krv, ktorá koluje v kapilárach infraštruktúr. Kapitalistická moderna sa nám na prvý pohľad môže javiť ako perfektne čistý, abstraktný priestor, ktorý je dokonale hladký. A dokonca sa do tohto elegantného prevlečenia rada kapitalistická moderna zahaluje. V skutočnosti je však celá táto asambla špinavá, kriklavá a navždy provizorná. Jej útroby čiernajú fosílnymi palivami, jej koža je obliata horkým potom robotníkov a robotníček v dokoch Guangzhou, Šanghaje, Hamburgu či Rotterdamu.
Její oblíbené geometrické manifestácie sú kontajnerová krychla alebo cylindrická nádrž. Keď na sebe nakoniec všetky tieto rôzne druhy produkčných a distribučných aparátov navrstvíme, dostaneme nejakú hustú sieť, ktorú môžeme chápať ako materiálnu podstatu kapitalizmu. Zohľadníme, a pokiaľ zohľadníme ďalej po vzoru Benjamina Brettona alebo Mattea Pasquinelliho, akú rolu hral ustanovenie planetárnych výpočtových procesov a akú rolu hrali digitálne technológie v ustanovovaní neoliberálneho poriadku posledných 30 až 40 rokov, môžeme začať hovoriť o uhlíkovo-kremínkovej mašinérii, čo je Pasquinelliho pojem. A je teoretickou reprezentáciou tejto mašinérie je práve ten vyššie zmieňovaný už Brettonov model zásobníka. To, že kapitalismus vykazuje znaky kybernetické architektúry, nám dovoluje odpútať sa od kartografické predstavy tohto socioekonomického systému ako niečoho, čo je nepriedušne uzavreté, ako nejaká kapsula, ktorá súvislo obopína celú zemegulu. A či narážu na pojem sféry, ku ktorej sa ešte dostanem v tretej časti prednášky. Akákoľvek sieť totiž môže byť rozvržená v globálnom meritku bez toho, aby simultánne okupovala všetky teritoria. Príkladom môže byť nejaká fragmentárna logika rozmiestnenia datacentier, optických káblov, rovnako ako i ropovodov, plynovodov a iných generačne starších infraštruktúr. I keď sa preto planéta ako celok skutočne zdá byť ovplyvnená pôsobením kapitálu, zďaleka neplatí, že všetko, čo sa nachádza na povrchu tej planéty, musí byť s kapitalizmom nutne stotožniteľné. Túto základnú intuíciu možno vyjadriť tak, že kapitalizmus spočíva na bohatých sieťach nekapitalistickej povahy. A do zoznamu nekapitalistických materiálnych substrátov tohto systému patrí dlhá rada ekosystémových služieb, od vodných, uhlíkových a iných chemických cyklov cez reguláciu klímy až po regeneráciu poľnohospodárskej zemedelskej pôdy, a rovnako ako rôzne typy neplatenej práce, predovšetkým tej ženskej spojenej s péči a reprodukcií. Iným príkladom takéhoto parazitického vzťahu je fungovanie Google PageRank algoritmu, ktorý sa živí mapovaním sociálnych grafov dôvery, ktorú jednotlivým stránkam vyjadrujeme tým, že na ne klikáme. A v komplexnejšom prevedení je podobnou parazitickou štruktúrou tiež Facebook. Každopádne, keď sa teraz vrátim späť z týchto konkrétnych príkladov na rovinu tej samotnej uhlíkovo-kremínkovej mašinérie, tak čo z toho vyplýva? Vyplýva z toho to, že kapitalizmus je rámovanie, nejaká projekcia netotálnej entity ako zdanlivej totality. A teraz ukážem, že kapitalizmus je tiež inštitúciou kalkulácie, ako nejaká špeciálna metóda kalkulácie sveta. Prečo je tomu tak? Uhlíkovo-kremínková mašinéria nevykoristuje ľudskú prácu alebo život ako taký, ale podmaňuje si rovno celú sériu ľudských a mimoľudských aspektov planetárnej asambláže. V otázke špecifickej povahy týchto aspektov však zostáva celá mašinéria prísne agnostická. Všetka práca odvádzaná v službách kapitálu je prácou kompozitných kyborgov. Ľudská práca sa stáva voľne kombinovateľným komponentom v nejakom veľkom konglomeráte produkčných síl, medzi ktoré patria tiež ďalšie stroje, zdroje, suroviny či procedúry spracovávania energie, materiálu a informácií. Človek v tejto asambláži nepožíva žiadného výsadného ani zvláštneho postavenia. Ako tento proces presne funguje? Toto bude časť, ktorá bude asi najzložitejšia a vysvetlím tam to vlastne, ako tá mechanika abstrakcie v kapitalizme naozaj funguje. Začníme u tézy italského filozofa Maurizia Lacerata, ktorý hovorí v tejto súvislosti o tzv. Strojovom zotročení. Strojové zotročenie je termín, ktorý pochádza už od Gilles Deleuze a Félixa Guattariho a ktorý zodpovedá Marxovej predstave, ktorú uvádza už v jeho ekonomicko-filozofických rukopisoch, o mechanizácii a automatizácii ako nejakom vrcholnom štádiu vývoja kapitalistických výrobných síl.
Jeho charakteristickým rysom je individualizácia jednotlivcov v protikladu k individualizácii, ktorá poukazuje na nejakú dolnú hranicu, na nejakú dolnú hranicu, OK, to je zbytočné. Každopádne, máme tu individualizácii na strane jedné a individualizácii na strane druhé. A teraz budem hovoriť o tej individualizácii. Čo to znamená? Ľudské životy sa premieňajú v nejaké homogénne kvantá času a energie, ktoré môžu byť voľne mobilizované za účelom extrakcie nadhodnoty. Pretože však podľa uhlíkovo-kremíkovej mašinérie tento pohľad nerozoznáva ľudí od neľudí, ako sme sa dozvedeli pri skúmaní politickej epistemológie u zásobníku v prvej časti, individualizované sú v konečnom dôsledku všetky produktívne sily ako celok. A takto vzniklé jednotky sú následne nanovo skladané do ahistorických kybernetických celkov, ktoré sú sproštené termodynamické dimenze mobility po planetárnom teréne. Fosilné palivá sa pre tento proces abstrakcie stali naprosto klíčové. Prečo? Ako hovorí švédsky politický ekolog Andreas Malm vo svojej práci Fosilný kapitál, ktorá vyšla pred už skoro dvoma rokmi v nakladateľstve Verzo, Malm nás detailne zoznamuje s postupom, ktorým boli fosilné paliva po nejakej počiatočnej fázi experimentovania s rôznymi zdrojmi energie, okočené kapitalistickým výrobným spôsobom. Využitie uhlia pôvodne v britskom bavlnárskom a textilnom priemysle v prvej polovici 19. storočia odštartovalo technologickú revolúciu, ktorá najprv Britániu a potom aj zvyšok celého sveta uväznila v evolučnej pasti využívania fosilných palív. Tie sa totiž stali všeobecným a nepostrádateľným energetickým substrátom produkcie komodít, a teda nadhodnoty. Časopriestorový profil fosilných palív, ako je uhlie, ropa alebo zemný plyn, totiž umožnil kapitalistickému výrobnému spôsobu abstrahovať od konkrétnych vlastností jednotlivcov, pretože tieto zdroje energie sú mobilné, homogénne a ľahko skladovateľné a spočítateľné. Pravdaže táto vlastnosť fosilných palív sama o sebe kapitalizmus a jeho modus abstrakcie ešte nezakladá. Koniec koncov uhlie sa na území Británie používalo a ťažilo už od čas Rímskej ríše v podstate. Práve naopak, sám Malm svoj argument postavil na tvrdení, že vznik tohoto socioekonomického systému historicky predchádza zostupu fosilných palív a podmieňuje tak možnosť ich rozmachu. Až k tým, keď sa kryštalizoval nový druh triedného usporiadania v rámci kapitalizmu, a teda aj istého druhu antagonizmu medzi robotníkmi a vlastníkmi výrobných prostriedkov, nachádzame sa v situácii, kedy tá druhá zmenovaná trieda, tá trieda výrobných vlastníkov, začala za účelom ekonomického podrobenia si tej prvej dielnické triedy využívať v prvnej polovine 19. století technológie poháňané energií z uhlí. Uhlí a následne i další fosilní zdroje sa tak začali systematicky podieľať na nejakej kalkulácii, ktorý som sa snažil popísať alebo začať popisovať už pred chvíľou, ktorý popisuje pomerne dlho v niekoľkých knihách Marx v Kapitále. A tu Marx explikuje niečo, čo sa nazýva smedná hodnota. Smedná hodnota komodit je podľa Marxe skrystalizovaný pracovní čas. Je to nejaká stuhlá forma práce, nejaký výdaj energie, kognitívnej alebo fyzickej, ktorý vlastne bol prenesený, preložený z toho človeka alebo z tej entity, ktorá vykonávala tú prácu, do nejakej komodity. Je to teda nejaká stuhlá forma abstraktnej sociálnej práce. Dôležité je, že je abstraktná. Komodity sú kvalitatívne homogénne. To znamená, že ich vlastnosti sú rovnaké z pohľadu toho kapitálu. A ako také sú vo svojej smennej hodnote nejakou reprezentáciou ľudskej aktivity iba ako nejakých kvant práve tejto abstraktnej sociálnej práce. A v tomto registri sú rôzne individuálne danosti ľudských životov a špecifické charakteristiky našich činností, ktoré vedú k produkcii danej komodity, úplne ignorované. Lacerátov popis individualizácie túto klasickú marxistickú etudu
aktualizuje pre 21. storočie, pretože sa snaží do popisu tejto metódy abstrakcie zahrnúť tak kognitívnu prácu, ako aj mimoľudské aktéry a aktérky. Pre pochopenie vzťahu fosílnych palív a kapitalistickej abstrakcie je nutno uviesť dva centrálne mechanizmy. A to je produkcia abstraktného času a produkcia abstraktného priestoru. Tieto prvé dve abstrakcie sú v skutočnosti abstrakciami nejakých súčastí Zeme, nejakých konštitutívnych prvkov Zeme ako koherentnej geofyzikálnej jednotky. Pri jej popisu sa môžeme odraziť od starej distinkcie, ktorú používal už francúzsky filozof na začiatku 20. storočia Henri Bergson, medzi kvantitatívnou a kvalitatívnou multiplicitou. Začal čo? Kvantitatívna multiplicita je homogénna a disponuje jednotným systémom súradníc pre jej meranie a popis. Kvalitatívna multiplicita sa dá merať iba na základe nejakých variácie metrických princípov v každom mieste rezu. Takáto multiplicita je teda prísne heterogénna a jej zložky sa nelíšia iba numericky, ale líšia sa čo do svojho druhu. Na základe tejto distinkcie potom môžeme pochopiť i kategórie abstraktného priestoru. Kategória abstraktného priestoru je kategória, ktorú využíva napríklad filozof a sociológ Henri Lefebvre a abstraktný priestor kladie do protikladu k priestoru absolútnemu. Príkladom absolútneho priestoru môže byť napríklad mesto alebo dom, v ktorom sa práve nachádzame. Rovnako na základe distinkcie medzi kvalitatívnou a kvantitatívnou multiplicitou môžeme pochopiť i kategóriu abstraktného času, ktorú zase iný teoretik, Moishe Postone, odlišia od času konkrétneho. Konkrétny čas je napríklad čas varenia ryže, prípravy čaja, čas sezónnych rytmov, prílivu a odlivu a tak ďalej. Sú to nejaké konkrétne procesy vo fyzikálnej realite, ktoré nejakým spôsobom majú svoju vlastnú logiku temporality. Keď kalkulatívny režim kapitalizmu konečne organicky zrástol so svojou energetickou bázou v podobe fosílnych palív, umožnil mu ich časopriestorový profil zrušiť práve režim konkrétneho času, pretože výrobný proces sa konečne vymanil z rytmov individuálnych biochemických a štrukturálnych ekosystémových procesov. Padli tak i hradby absolútneho priestoru, pretože sa výrobný proces oslobodil od viazenosti na miesta, kde sa jednotlivé zdroje a komponenty potrebné k produkcii komodit nejak prirodzene nachádzali. Fosilné paliva totiž umožnili koncentrovať všetky elementy výrobného procesu na jedno ľubovoľné miesto, díky tomu, akým spôsobom umožnili vzostup mobility komodít i ľudí. Extraktívne infraštruktúry boli nanovo vynalezené tým pádom ako organizácie priestoru, ktoré slúžia k anihilácii priestoru a k popreniu v konečnom dôsledku samotných zásad planetárnej termodynamiky. Kozmopolitná povaha barelov ropy preto dodnes umožňuje kapitalizmu lámať svet barbarsky na kusy a z týchto kusov rekonštruovať podivuhodné monštrá. Svet sa stal podobný archívu či databázy, v ktorej sa od seba separované komponenty, ktoré sú u sebe nejaké jednotlivé komponenty pečlivo separované a uložené a čakajú na to, až budú jednoho dňa povolené do akcie. Kvantitatívna multiplicita, abstraktný priestor a abstraktný čas tak tvoria nejakú pojmovú triádu, ktorá sa spája práve s nejakým kapitalistickým režimom abstrakcie. Naproti tomu je tu kvalitatívna multiplicita, absolútny priestor a konkrétny čas, ktoré patria do sveta tzv. Užitných hodnot, ktoré majú podobu konkrétnych ľudských činností a aktivít mimoľudských aktérov, rovnako ako procesov postávajúcich z bohatých sietí týchto ľudských a mimoľudských aktérov. Kapitalizmus je teda systém prekladu nekapitalistických heterogenít do primitívneho homogenizujúceho šlabikára smednej hodnoty. Hodnoty cen, a to
A tento proces prekladu sa deje práve skrze médium uhlíkovo-kremíkovej mašinérie. Tým je pred nás kladený problém hladkého alebo konceptuálne plochého priestoru. Čím sa blížim k tretej časti prednášky, ktorá bude najkratšia. A tá definícia hladkého priestoru alebo toho problému vychádza z definície hladkého priestoru, ktorú používajú Deleuze a Guattari. Hladký priestor kladú do opozícii k priestoru rýhovanému. Začalo čo priestor, ktorý je hladký, sa podobá nejakému nekonečnému oceánu alebo nejaké ľadovej pláni a nekladie pohybu po jeho ploše žiaden odpor. Rýhovaný prostor je plný zlomov, antagonizmov, rozštepov a nesumerateľných segmentácií, ktoré robia pohyb po jeho teréne viac podobný nejakému opileckému vrávoraniu, než nejakej ráznej chúdzi vysokohorské turistky. Hladký prostor je prostor, jež pobil tření. Rýhovaný prostor naopak rozehráva hru, složitou hru, odporu a gravitačných sil. To vysvetlím na bližšom príklade. V geografii sa občas používa tzv. metóda, kedy sa používajú prelety lietadiel alebo balónov nad nejakým terénom za účelom pořízení snímku reliefu, nad ktorým ten stroj letí. Súčasťou tejto procedúry býva tzv. Vyhladenie nasnímaného teritória od všetkej vegetácie a od ľudských zásahov, aby sa zo snímku extrahovala nejaká verná reprezentácia povrchu planéty. Tak si možno predstaviť i kartografickú prácu uhlíkovo-silikónovej mašinérie. Kapitalizmus týmto spôsobom sám seba projektuje ako dokonalú uzavretú totalitu, i keď je v skutočnosti deravý a nikdy nedokončený. A ako som sa snažil ukázať, digitálne platformy toto gesto dovádzajú do dokonalosti. Operujú na ploché abstraktnej reprezentácie, v ktorej pohyb prestáva byť lineárnym a hranice medzi globálnym a lokálnym, či medzi časťou a celkom, sa stávajú vratké, reverzibilné. Jeden príklad. Príkladom môže byť distribučná sieť Amazonu. Jej skutku planetárny, tie skutku akoby planetárne rozmery, ktoré táto distribučná platforma má, koordinujú pohyb 100 tisícov komodít a voči ich podstate sú algoritmy úplne ľahostajné. To samé platí o povrchu planéty, po ktorých sa všetky tieto parcely, balíčky a kontajnery presúvajú. Mapa alebo model sa tak stáva autoritatívnym výkladom územia a jeho normatívnym ideálom. Keď sa dostávam k poslednej časti, k časti, v ktorej preskúmam metódu komparatívnej planetológie a mimoľudskej emancipácie. Keď som hovoril teraz o tom, že mapa alebo model sa stáva nejakým autoritatívnym výkladom územia, môžeme si to predstaviť na veľmi konkrétnom príklade, ktorý sa stal pred niekoľkými rokmi, to bolo asi rok a pol dozadu, keď Nintendo vypustilo Pokémon Go. Pokémon Go nebolo dostupné v Číne, respektíve na tú čínsku časť, na mapy čínskych miest neboli naprojektované tie jednotlivé miesta, kde sa tí Pokémoni nachádzali. Takže napríklad Šenčene, čo je jedno mesto na juhu Číny, sa rozhodli nadšenci začať projektovať mapu Los Angeles na mapu Šenčenu. Toto je Šenčen a toto je mapa LA. A vlastne tá mapa LA bola akoby nejakým spôsobom naprojektovaná v nejakej aplikácii, ktorú sami urobili na mapu Shenzhenu a snažili sa pohybovať podľa tej mapy Los Angeles v rámci Shenzhenu, čo pravda, že zviedlo k veľmi zaujímavým situáciám, keď tí ľudia narážali do stien, snažili sa prejsť z rôzne budovy a tak ďalej. Abstrahujeme ale teraz od nejakej konkrétnej lokality, napríklad Los Angeles alebo Shenzhen, a pozrime sa na proces premeny planéty v jej obraz ako na nejaký jeden veľký historický celok. Peter Sloterdijk, nemecký filozof súčasný, má nejakú teóriu globalizácie. Tá teória globalizácie rozlišuje tri štádia globalizácie. Tým prvým štádiom je kozmologická globalizácia. To znamená globalizácia, ktorá sa odohráva už niekedy, podľa Sloterdijka už niekedy v antickom Grécku, keď sa vytvára nejaká predstava planéty alebo Zeme ako nejaké abstraktné jednoty, nejakej sféry. Druhým štádiom, ktoré potom prichádza s nástupom moreplavieb,
objavných výprav vlastně začátkem renesancie až po současnost v podstatě do nějakého zmysle, alebo minimálně do 19. storočia, je tzv. Terestriálna globalizácia. A tou třetí částí, která se odohrává právě v storočí 20. a hlavně 21. je elektronická globalizácia. A ta elektronická globalizácia je právě právě podle Sloterdijka vyjadruje nějaký vzostup globálních komunikačních platform, které vo výsledku právě umožňují mezi sebou navzájem komunikovat všetky tým častiam, které jsou modelované v rámci nějakého toho abstraktného modelu tej sféry. Tej sféry, která byla vytvorena už tej sféry jako představy, která byla vytvorena už v tom antickom Grécku. Sféry alebo nějakého globusu. A čo je vlastně sféra podle Sloterdijka? Akým způsobem ten proces prebieha? Ten proces prebieha tak, že ta sféra, kterou ta Zem je, sa vytvára na základe toho, že kapitalismus ako keby obaloval celú Zem do nějakého nepriedušného uzávera. A tým pádom, myslím, že sa tomu hovorí v angličtině Dyson Sphere, že máte třeba z nějaký druh, máte třeba z nějaký velký solární panel, který je jako taká sféra obopí na celou tu planetu a vlastně dokonale vyhladzuje všetek ten relief, který je pod ním. Vyzerá to, že ta gula je dokonale hladká. Ale z nějakého filozofického pohledu to jde o to, že ta sféra je nějakým pojmem, který označuje transcendentálně garantovanou jednotu alebo univerzalitu. A to je problém, protože taká transcendentálně garantovaná jednota je jednotou, která právě nerešpektuje to, jakým způsobem ta planeta sama o sebe vypadá, a naopak vytvára nějaký dokonalý, hladký, autoritativní model, který se potom stává něčím, na čo se updateuje ta planeta jako celok. A výsledkom toho je právě to, čo zažíváme v podobě klimatické změny, čo zažíváme v podobě dalších mnohých jiných ekosystémových kríz. A vlastně ta nějaká filozofická konceptualizácia tohto pohybu se dá urobiť právě skrze to uvažování o tom, že to, co se děje v rámci toho současného ekonomického a sociálního systému, je právě nějaký takýto druh vyhladzování světa, vyhladzování planety. Ako to vyriešiť? Bruno Latour se snaží priniesť nějaký protinávrh voči tej Sloterdijkovskej alebo no, povedzme, že Sloterdijkovskej sfére alebo globusu, a to je pojem Gaia. Gaia je pojem, který používal už James Lovelock a Lynn Margulis v 70. rokoch. To byla nějaká téza o tom, že Zem jako planéta je nějakým velkým živým organismem. On se postupně od toho upustil, lebo je to velmi antropomorfná, alebo ne antropomorfná, ale je to velmi zavádzajúca metafora, která vytvára z té planety něco, co je jednotnějšie, než naozaj je. Protože je ťažké hovoriť o tom, že by celá ta planéta byla naozaj takto silně prepojeným organizmom. A proto aj Lee Margulis a James Lovelock postupom času o této silné tézy upustili a zostali u nějaké představy Gaie jako u nějakého principu alebo modelu, na který nadvezuje tiež Latour. A Latour na to nadvezuje tak, že se snaží právě zbavit té sféry a vrátit se k nějaké logike imanencie. To je docela základná filozofická dualita, transcendencia a imanencia. Transcendencia jako něco, co vykračuje za, a imanencia jako něco, co snaží zostať v rámci vnútri nějakého priestoru. Konceptuálneho alebo reálneho priestoru. Problémom Latourovej konceptualizácie Zeme ako Gaie je však to, že pripisuje negatívne vlastnosti sféry tiež pojmu univerzality alebo jednoty. Čo tým mám na mysli? Tým v konečnom dôsledku znemožňuje dívať sa na Zem točí ako na nejaký jeden celok. Podľa Latoura je vlastne Gaia niečo sa rozpadá do nejakého modelu, nejakej secesie. Modelu, v ktorom existujú iba partikulárne teritória, ale žiadna jednota. Je to nejaká zrazenina kozmológií, ale nie je to niečo, čo by malo nejakú univerzálnu súdržnosť. Čiže ten Latourov pojem Gaia je krok správnym smerom, ale ten problém je v tom, že zlyháva pri formulácii nejakého univerzalistického programu. Ten krok je správny, pretože
smeruje k nějakému novému oceněniu právě toho světa užitných hodnot, vůči tomu světu těch směnných hodnot, čiže tomu světu abstraktného času, abstraktného priestoru a kvalitativních a kvantitativních multiplicit, svět k světu kvalitativních multiplicit, k světu konkrétného času a k světu absolutného priestoru. Ako to teda vyriešiť tak, aby sme zachovali možnosť formulácie nejakého univerzalizmu? A tým návrhom je jednoducho používať pojem planéty. Príjmuť nejakú planetárnu perspektívu. Tá planetárna perspektíva má veľmi minimálnu definíciu. Je to vlastne iba predstava Zeme ako nejakej koherentnej geofyzikálnej jednotky a ako nejakej generickej jednoty. Čo znamená, že je to jednota, ktorá nie je toho transcendentálneho, ale toho imanentného druhu. Čiže jednota, ktorá je jednotou iba nejakého najmenšieho spoločného menovateľa, nie najvyššieho spoločného menovateľa, ako by to bolo v prípade nejakej jednoty transcendentálnej. Tým prichádza do hry nejaká metóda komparatívnej planetológie, ako náuky o tom, ako rozlišovať Zem, ktorú máme, od Zeme, ktorú chceme. V tejto metóde disponujeme nejakou minimálnou definíciou planéty, ktorá nám umožňuje širokú škálu variácií na tému planéty, ale zároveň nám umožňuje stále chápať tú planétu v nejakej jednote. Nerozpadáva sa nám na nejakú sériu teritórií, ktoré sú uzavreté do seba, ale naopak ako na niečo, čo sa obracia smerom k druhému a nejakým spôsobom sa snaží vytvoriť nejakú... jednotnej geofyzikálnej jednotky. Tá kľúčová otázka, ktorá vlastne týmto pádom prichádza s tou metodou komparatívnej planetológie do hry, je to, a to je tá otázka, o ktorej som hovoril tiež v úvode, ako zostaviť túto sústavu planetárnej kalkulácie tak, aby sme sa zároveň vyhli ustanoveniu ďalšieho režimu planetárnej okupácie. A zároveň sa u toho uchránili neofeudálnej secesie latúrovského modelu. A tá odpoveď je tá, uchopiť pozitívne emancipačnú silu mimoľudského vedenia sveta. Platformy nám presne takúto perspektívu ponúkajú. A veľmi dobrým príkladom môžu byť napríklad rôzne klimatické modely alebo nejaké mapinky celku planéty. A to má dve dôsledky. Za prvé, takéto mimoľudské emancipačné videnie znamená odkúzlenie a decentralizáciu ľudskej roli vo svete. Zem nám už nejakým spôsobom nepatrí a ukazuje sa, že nám nikdy ani nepatrila. To je podstatná normatívna téza, ktorá z toho vyplýva. A tá druhá téza je tá, že nejaká emancipačná sila mimoľudského rozumu a abstrakcie znamená odprostenie sa od antropomorfných kategórií identity. Antropomorfných kategórií identity, čo zdôrazňuje i Ray Brassier, keď hovorí o tom, že rozum nás stavia pred svet, ktorý je zbavený veškerého zmyslu, ktorý by tam bol nejakým spôsobom importovaný skrze nejaké ľudské praxe. A teda nás tým pádom takéto mimoľudské videnie sveta stavia i pred planétu, ktorá je zbavená hociakého vzťahu voči všetkomu ľudskému. Z dlhodobého hľadiska sa teda vlastne o nás planéta nezaujíma, je úplne indiferentná a poradí si aj bez nás. Tým sa dostávam k takej záverečnej metafore. A to je metafora čiernej zeme. Čiernej zeme ako predstavy, v ktorej nás nemáme žiadne pevné puto k tomu či onomu výseku reality. V modeli čiernej zemi nám zostáva iba nejaké tušenie. Tušenie nejakej generickej jednoty, ktoré z nás navzájom nerobí úplných cudzincov a nepriateľov, pokiaľ sa na seba dívame ako na nejaké holé životy a nie ako na príslušníkov a príslušnice toho či onoho etnika, národa, rasy, živočíšneho druhu, triedy alebo gendru, čo sú práve tie kategórie identity. Jediné, čo všetko pojí, je totiž akýsi najmenší spoločný menovateľ. Ide o jednotu, ktorá je úplne tmavá a prázdna, bez akéhokoľvek pozitívneho vymedzenia. V takéto perspektíve potom i planéta, ktorú dohromady pojí iba takýto zcela neurčitý element, nepatrí nám ako ľuďom a nepatrí nám na takéto planéte ani len centimetre štvorcový priestoru.
Strácame nárok na akékoľvek domáce teritorium a pri najlepšom sme na takom teritoriu vždycky hosťmi. Zem už nie je viac modrá ani zelená. Je dokonale čierna a nepriesvitná. Nemôžeme sa na ňu dívať z vrchu, pretože nic neuvidíme. Môžeme sa iba hluchí a slepí ponoriť do jej tmavého, hlbokého oceánu a nahmatávať obrysy vzdialených plávajúcich kontinentov myslenia. Kontinentov myslenia mimo rámec veškeré lidskosti. Možno nám totiž už nezbývá moc času, abychom odešli po dobrém do noci a nespírali se přicházejícímu soumraku posledních lidí. Ako som začínal citátom, tak citátom aj skončím. To je citát z inej z práci, ktorá bude publikovaná v rámci toho zborníku špekulatívneho realizmu. A je to citát od Kantana Miyazua. Kantan Miyazu, ktorý je asi najpodstatnejší súčasný špekulatívny realista a ktorý hovorí práve o tom, že sme stratili nejakú predstavu nejakého veľkého vnejšku alebo nejakých veľkých exteriérů, do ktorých keď vstúpime, tak sa môžeme legitimne cítiť, že sme na nejakom cudzom, neznámom teréne, ktorému nerozumíme a ktorý nám nepatrí. Ale ja sa vlastne domnievam, a tým skončím, že úkolom nielen filozofov a filozofiek, ale celého širokého nejakého spriahnutia umeleckých a intelektuálnych síl je kodifikovať nový rád abstrakcie, pretože otázka, čo považujeme za adekvátnu formu abstrakcie, je v konečnom dôsledku rozriešiteľná jedine nejakou estetickou voľbou, ktorá sa dá urobiť práve skrze nejakú metódu komparatívnej planetológie. Ide tu teda o kreslenie nových map, preskúmavanie nových terénov a nielen terénov praxe, ale aj terénov myslenia a na teritoriu nejakého veľkého vnejšku. Tá figura čiernej zeme nám v tomto dopomáha obrátiť našu pozornosť k exteriérom, ktoré sme dlho ignorovali a uznať, že sú nám zásadne neznáme. A tým končím. Ďakujem. Je čas na mé oblíbené dotazy. Určitě máte nějaký dotaz, který byste chtěli položit. Nikdo nemá žádný dotaz? Mně je tady dotaz. Ahoj, čau. Bych se chtěl zeptat, vlastně jestli bys mohl nějak dovysvětlit tu Bretonovou teorii té planety. Vlastně já jakoby nechápu, v čem jako chápu v tom, že jako vytváří nějaký nový univerzalismus oproti té Gaii, která je jakoby roztříštěná, ale jestli vlastně v to zároveň neskrývá i nějakou jako hrozbu, že by jako vytvořila podobně jako univerzalistický princip, který by byl nějak jako podobně utlačivý jako ten, ta kapitalistická abstrakce. A jestli vlastně, jestli bych mohl třeba dovysvětlit nějak ten emancipační potenciál toho pohledu, který Breton jako nabízí. Jo, jako ono je to troška taky, můžeme používat toto na tabulu? Je to zmizíkovačelné? Je, OK. Ten Breton, jako, to je skoro akoby nějaká fúze Bretona a nějakých dalších myšlenek, o kterých hovorím, keď hovorím právě, keď nějak rozvíjám právě tu teorii té planetárnosti, alebo ten koncept té planetárnosti. Protože vlastně Breton se o tom vyjadruje docela kuso, jako právě o nějakom vidění světa jako geofyzikální jednotky. To je geofyzikální jednotka, čiže akoby nějakého tělesa, které je v rámci toho vesmíru, které má nějakou vnútorné principy dynamiky, to znamená nějaké klimatické dynamiky, nějaké dynamiky vodných tokov, tektonické a tak ďalej. A potom plus nějaké ekonomické, sociálne a tak ďalej, které přicházejí například právě s příchodem nějakých inteligentních bytostí na té planete. A tým pád, ale pro mě ta podstatná část toho uvažovania o tej planéte, práve iba ten poukaz na tú nejakú, na tušenie nejaké tej jednoty, ktoré nie je definované nejak pozitívne a práve negatívne ako iba nejaký druh takej súnaležitosti práve toho najmenšieho spoločného činiteľa, ten najmenší spoločný činiteľ, alebo to, akým spôsobom
Ta generická jednota je definovaná, je definice, kterou si beriem od Françoise Laruela, čo je jeden filozof francouzský současný. On vlastně hovorí o tom, že ta generická jednota je právě akoby druh jednoty, který se stavia voči tomu transcendentálnému univerzalismu. V tom zmysle, že je to niečo, čo dopredu... OK, je to jen takto. Běžně se uvažuje o rozume, alebo o nějaké racionalitě, alebo o nějakom hociakom druhu nějakého kategoriálneho systému, který má nějakou univerzalistickou ambíciu, jako o něčem, co definuje nějaké prvé kategorie a na základě toho potom se z toho rozanalizovávají nějaké konkrétné prípadky, které spadají pod ty kategorie. No a to je druh vlastně, tu máš nějakou univerzalistickou transcendentálnu kotvu, která potom se dokáže pojmout, vlastně v tom pojme je obsiahnutý celok toho systému, v ideálnom prípade. A druhá možnosť je ale budovať celý tento systém postupne od spodu a s vedomím toho, že môže byť do nekonečna nejakým spôsobom a do nekonečna nejakým spôsobom pridávateľný a vlastne je tam nejaký ten druh otvorenosti. Té otvorenosti toho, že se musí vždycky přidat 3 bodky, že se vždycky může nějakým způsobem ten celý systém rozšířit. Čiže to je univerzalismus, který vlastně istým způsobem prechází neustálou premenou a nějakým pulzovaním. Dá se to tak pochopit? Má ještě někdo nějaký dotaz? Klidně se můžete přihlásit. Budeme rádi. Tak já to odpočítám. 10, 9. Stále máte čas? 8, 7, 6, 5. 4. Pozor, čas dochází. 3. Děláte takhle vždycky? 2. 1. Konec. Tak moc děkujeme. Taky děkuji. Ještě chvilku počkejte. Pár organizačních věcí. Tak já jsem chtěla jenom, jestli mi můžete dolů poslat prezenčky, abyste měli všichni krásné Vánoce. Ještě já osobně bych chtěl též poděkovat za celý technický tým, který se skládal ze mě. A přeji vám všem krásné Vánoce. A pokud byste měli nějaké návrhy nebo nějaké připomínky k tomuhle předmětu, tak prosím vyplňte na konci semestru anketu a popřípadě, pokud byste měli nějakou známou osobnost, kterou byste chtěli vidět, tak nám napište. Děkujeme.